Tak tento projekt je, asi by som povedal, tu na východe prvý, taký špecifický v tom, že súčasťou tejto stavby bude aj Mokrať, ktorá má rozlohu cca 5 hektárov. Jej požiadavka vznikla vlastne aj v spojitosti stavbou Budimir Bidovce, ktorá bola nedávno dokončená, kde došlo k zasahu do istej Mokrade. A taktiež pri stavbe Šaca-Košické Olšany bola identifikovaná, že buď dojde k porušeniu, alebo respektíve k nejakému zásahu do tiež nejakej Mokrade. A vlastne týmito dvoma zásahmi vznikla požiadavka zo strany Okresného radu životného prostredia a štátnej ochrany prírody revitalizovať Mokrať v rámci tejto stavby ako náhradu za obidva zabraté Mokrade. Musíme si uvedomiť, že príroda je veľmi silná a tam stačí len trošku pomôcť. V podstate predmetom projektu v Mokrade alebo samotnej výstavby v Mokrade je len vytvorenie nejakých, môžem to tak nazvať, tôni alebo takých priehlbín, do ktorých zabezpečíme prítok vody. Je tam nejaká výsadba rastlín vodných a v podstate ostatné úpravy sa už len týkajú samotnej rýchlostnej cesty, aby nedochádzalo ku stretu vodných vtákov s dopravou na rýchlostnej ceste a nejakých menších opatrení, čo sa týka brehov rýchlostnej cesty, aby nedošlo k podmačaniu. Ale samotná Mokrade je veľmi jednoduchá vec, ako som spomínal, vlastne výstavba tých tôní a prívod vody, výsadba rastlín a ostatné veci si už príroda zabezpečí sama. Pri tejto stavbe takým sporným špecifikom je veľký objem zemných prác. Táto stavba v podstate je v rovinatom teréne, v poľnohospodárskej krajine a ten objem zemných prác je zhruba niečo vyše milióna metrov kubických zeminy je potrebné doviesť. Mysleli sme na to už pri stavbe Budimir Bidovce, kde bol prebytok zeminy a podarilo sa nám z tejto stavby vytvoriť skládku na budúcej stavbe Šaca-Košické Olšany vo veľkosti asi cca 200 000 metrov kubických, ktorú už použijeme do výstavby samotného telesa cesty. Druhým takým špecifikom je, vzhľadom na to, že táto stavba nejde bezprostredne blízkosti mesta, má príliš veľmi veľký pomer stavebných objektov, ktoré sa týkajú vyvolaných investícií. Celkový počet stavebných objektov na tejto stavbe je 123 a z toho vyše 80 objektov sú vyvolané investície, ktoré sú vlastne preložky inžinierských sietí rôznych ciest, čiže bolo nutné všetky tieto preložky inžinierských sietí a tieto vyvolané investície prerokovať a dohodnúť podmienky preložky so všetkými správcami inžinierských sietí. Ale keďže sme zodpovedný investor, tak samozrejme je pre nás vysokou prioritou aj ochrana životného prostredia, nielen ekonomické hľadisko, čoho dôkazom je samotná Mokrať, ako som hovoril, potom náhradná výsadba za vyrúbané dreviny, ktorá sa bude realizovať v blízkosti rýchlostnej cesty. A taktiež samozrejme nám veľmi záleží aj na tom, aby čo najmenej bolo dotknuté obyvateľstvo okolitých obcí, to znamená výstavba veľmi dlhých a rozsiahlých protihlukových stien na tomto úseku. Samozrejme treba aj podotknúť to, že aj tam, kde dnes nie je protihluková stena navrhnutá, alebo nevyšla z výpočtov pri navrhovaní projektovej dokumentácie, tak je potrebné zdôrazniť, že robí sa tzv. Monitoring vplyvu stavby na životné prostredie pred výstavbou, kde sa namerajú isté hodnoty. Potom sa robí počas výstavby a potom sa robí po ukončení výstavby a spustení do prevádzky, kde sa preverujú, či tie hodnoty naozaj nie sú prekračované. V prípade potreby, keď sa potvrdí, že hodnoty hluku napríklad sú prekračované, tak sa robia dodatočné protihlukové opatrenia. Táto stavba dáva zmysel dvom stavbám, ktoré boli postavené v minulom období, a to je R4 Košice Milhosť a stavba D1 Budimir Bidovce. Šaca Košické Olšany spája tieto dve stavby a vlastne vytvára ucelený obchvat, juhovýchodný obchvat mesta Košice a umožňuje tranzitu sa už úplne definitívne vyhnúť mestu Košice.
Samozrejme, musím zdôrazniť aj to, že som veľmi hrdý na tento tím, ktorý na tomto celom diele pracoval. Je to viacero ľudí, samozrejme nielen z IO Prešov, ale aj kolegovia v Bratislave. Ako už kolega hovoril, sú to kolegovia z viacerých oddelení, s ktorými participujeme a s ktorými sa radíme, ktorí nám pomáhajú takisto. Je to viacero ľudí aj tu z IO Prešov. Je to veľmi široký tým ľudí, ktorí vlastne na spoluprácu s nimi som veľmi hrdý. A teším sa vlastne, že sa nám podarilo ďalšie takéto dielo dotiahnuť do výstavby.